Makanovú. Dobrý večer. Dobrý večer, vítajte. A Pavla Surového, je protikandidáta. Dobrý večer všetkým divákom prajem. Vítajte tu s nami. Teda schôdza doznela, noví členovia sa vyjadrili k tomu, kto bude nový predseda Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, kto bude viesť našu predstaviteľskú inštitúciu do budúcna. Už teraz môžeme našim divákom odhaliť, že ten pomer členov pri hlasovaní bol 15:13. To možno niekomu znamená, možno nie, ale nové zloženie znamená možno aj nový smer, novú politiku. Teda na začiatok slovo patrí vám, pani predsednička. Národnostná rada sa bude hýbať tým rovnakým smerom, alebo môžeme očakávať aj niektoré novinky, keď ide o prácu. Ďakujem pekne. Samozrejme, najprv by som sa chcela poďakovať všetkým Slovákom, ktorí sa zúčastnili volieb. Pozitívne vítam údaj, že sa Slováci teda zaradili do niekoľkých listín, pretože ja osobne mám rada pluralizmus a verím, že iba viac listín môže prispieť aj k nejakej novej kvalite. Prečo to hovorím? Ja nejak som rokami pracovala ako novinárka a jednoducho viem a chcem si vážiť teda mienku jedného, druhého a tretieho. Ďakujem, že ľudia vyšli, Slováci vyšli na voľby. Ľúto mi je, že ich nevyšlo vo väčšom počte, pretože Národnostná rada je zastupiteľským telesom nás, Slovákov žijúcich v Srbsku, ale tiež môžem povedať, že nejak spoločne budeme musieť bojovať tam, kde sme vlastne prestali pred 4 rokmi. Pritom mám na zreteli zákon o národnostných radách, ktorý posledné 4 roky nám dal možnosť verejnoprávnych oprávnení, kde sme vedeli, že čo sú naše povinnosti, čo sú naše záväzky v oblasti ako samej Národnostnej rady, tak aj 4 kompetentných výborov, teda oblasť vzdelávania, kultúry, informovania, úradného používania jazyka a písma. Naša verejnosť je určite oboznámená s tým, že časť tých článkov nášho zákona Ústavný súd povedal, že nie sú v súlade s ústavou Republiky Srbska a tým pádom znovu zákon máme čiastočný, teda nemáme ho v úplnosti, v úplnom znení, ktorý by nám dal podklad teda pokračovať k tam, kde sme zastali. Teda tá legislatíva, áno, čiže legislatíva, áno. To bude priorita, znamená všetkých založených národnostných rád, nie iba slovenskej, ale všetkých na úrovni Srbska, aby spolu s patričným ministerstvom, teda pre štátnu správu a lokálnu samosprávu a kanceláriou pre ľudské a menšinové správa vytvorili pracovnú skupinu a aby urobili alebo novelizáciu zákona tých článkov, ktoré nie sú v súlade s ústavou, alebo sa rozhodli napísať nový zákon, výjimúc z tej časti, ktorá je prednedávno schválená a ktorá sa týkala volebného procesu. Teda to je jeden prioritná úloha, s ktorou sa budeme zaoberať. A samozrejme, že aj nové zloženie Národnostnej rady bude vplývať na určovanie priorít, nielen sami členovia, ale aj výkonná rada, aj výbory, aj komisie, ktorí sú vlastne súčasťou tých, ktorí rozhodujú, ovplyvňujú a určujú smer práce Národnostnej rady. Poviem ešte iba jednu vetu, teda Národnostná rada nie je predsedníčka Národnostnej rady. Národnostná rada sú všetci členovia, to sú členovia výkonnej rady, výborov, komisií a všetkých tých, ktorí chcú prispieť k práci, k rozvoju, k zveľadeniu nielen získaných práv, ale aj nášho povedomia a priorít v týchto 4 oblastiach, ktorými si chránime našu národnostnú, jazykovú a kultúrnu identitu. To nie je ľahko, ale verím, že to dokážeme.
Ďakujem. Na začiatok, pán Surový, voliči prejavili veľkú dôveru aj vašej listine, čiže vašim kandidátom. Zjavilo sa jedno nové meno, získali ste 9 členov v novom zložení Národnostnej rade. Je to veľká povinnosť v prvom rade a dúfam, že budete konštruktívnou opozíciou. Ako komentujete v prvom rade celý volebný proces a dokonca aj budúcu prácu Národnostnej rady, ktorej budete participovať a budete dokonca, dúfam, aj spolupracovať za cieľom zlepšenia stavu tunajších Slovákov? Ja by som sa najprv chcel poďakovať všetkým našim voličom, že zvolili listinu Slováci pred, ktorá má 9 mandátov. Chcel by som sa im poďakovať, že dali hlas menám. Mne je ľúto, že sa potvrdilo ako na pokrajinovej úrovni, že aj teraz 2 či 3 prešli, čiže mi je ľúto, že sa nestali tie zmeny, čiže zase sa potvrdilo pravidlo, že ľudia, ktorí pozerajú svoj súkromný a osobný záujem, uprednostnili nad spoločenským záujmom nás všetkých Slovákov. Čiže preto hovorím, že asi Matica mala tam nejakých politikov, ktorí teraz zmenili a spravili väčšinu. Prečo ste tam? Môžete participovať, nie? Ľudia sa tešia novým menom. Ako participovať? Ako v minulosti, keď členovia neboli dané vôbec údaje o financiách, keď si musel člen Národnostnej rady cez poverenca pýtať rok a rok to trvalo, že by dostal tie dokumenty. Čiže chcem povedať, že keď ste v opozícii, ťažko sa vám pracuje, ak je obštrukcia. Čiže my použijeme všetky prostriedky, ktoré nám budú dostupné. Pani predsednička povedala, že my máme právo kontrolovať všetky financie, tak si pozrieme tých 11 rokov dozadu, ako tie financie boli udeľované. Ak pani predsednička hovorila, že ju podporilo 27 združení, pozrieme sa, či koľko dostali za tú podporu tie združenia v rokoch 2010-2014 a treba to zverejniť. My sme hovorili, že to zverejníme. Ja mám nádej, že pani predsednička, ak všetko bolo v poriadku, že nebudete mať problém a vyjdete ústretí poverenca Šábica, vyjdete ústretí pokrajinského ombudsmana a vyjdete ústretí Centru za regionálnosť, ktorý hovorí, že treba všetko, že by bolo verejné. No, dúfajme, že tá transparentnosť bude trochu evidentnejšia v budúcnosti, lebo to je to, čo ľudia očakávajú, vždy sa pozerajú dopredu, čiže budúca práca Národnostnej rady bude kontrolovaná, dozeraná aj z tej strany, že tam budú aj nejaké... Ja by som ešte povedal, že my máme taký problém, že aj v slovenskej, aj celoštátnej, že keď niekto zasadne na funkciu, že to má byť večné. Pani predsednička bola 2-krát predsednička, 3. mandát, ja si myslím, že v štatúte by treba zmeniť štatút, napísať, že iba 2-krát alebo 1-krát a že by zase prišiel niekto druhý a potom, že by ten mohol zase kandidovať, že si myslím, že niektorí vôbec nemajú ten cit, že kedy odísť aj z politiky, aj zo všetkého a práve preto aj tie zmeny nemôžu nastať v slovenskej spoločnosti. Hovoríte, že áno, budeme dozerať, ale keď majú väčšinu, oni si budú vyhlasovať a stále to bude o tom, že my niečo povieme, oni povedia si, čo si myslia, médiá to prenesú aj bez preskúmania, čo najhoršie hovorím. Pani predsednička dobre povedala, pluralizmus, áno. Tak prečo denník Hlas ľudu vypisoval asi 3 týždne dozadu, že stačilo 2 listiny, neviem, na ktoré to myslel. Vôbec sa bránili všetci, aj tí riaditelia inštitúcií, s ktorými som rokoval, aj farári, ktorí boli aj prisľúbení, že by išli na moju listinu, nakoniec neišli, z dôvodu, že sa boja, že Národnostná rada im udeľovala peniaze, Národnostná rada im dávala štipendie ich deťom, Národnostná rada dávala im súhlas na ďalšie fungovanie a všetci tí, ktorí boli aj na listine minulé pani Makanovej, aj teraz tí, ktorí boli na jej listine, teraz boli na matičnej listine, teraz zase sa vrátili tam, ak dokončím, pani redaktorka, sa zase vrátili a práve to je ten krok dozadu. Ak naša spoločnosť Slovenska stojí na takých menách, ako je Juraj Červenák a Pavel Marčok, tak kde sme sa my to Slováci dostali? My zmenu nemôžeme ísť napred. Ak tí z Matici sklamú rozhodnutie Matice a prejdú tam, kde je osobný záujem, tak si myslím, že je to veľmi sa máme všetci zamyslieť, ako bude ďalej, aj čo bude s nami Slovákmi. Mienite, že tie prostriedky neboli dobre rozvrhnuté? Ja nehovorím taktoka. Pani predsedníčka spravila veľa, aj dávala dosť, ale štýl práce, ktorý nedávala to ona osobne, že by sme to povedali. Slováci personifikujú pani predsedničku, že ona Národnostná rada. Nie. Tam sú 29 členovia, tam sú komisie, tam sú výbory a vždycky sa to
personifikuje na jednu osobu. To treba zmeniť. A doteraz to tak bolo. Vy hovoríte, že teraz to zmeníte. Doteraz to tak bolo, že Národnostná rada Jána Tomanova Makanová. To povedia vám po všetkých dedinách. Ani nevedia, ktorí sú tam ďalší členovia, ani kto je výkonnej, ani kto je predseda výkonnej rady, ani kto sú podpredsedovia. Čiže to je veľmi zlé a tá personifikácia sa musí zmeniť a práve som videl, že myslím si, že sa to tretíkrát nebude pani Makanová, že si rozmyslí, že má po krajine veľmi dobrú funkciu, že nechá Slovákov, že by išli svojím štýlom. Myslím si, že sa to práve na týchto voľbách ukázalo, že ľudia práve dozerajú aj kto z ich lokálneho prostredia bude tam sedieť, lebo ukázalo sa to, že všetky listiny dostali podporu a že sa tam hľadelo, čiže dozeralo aj na to, aby tam bol niekto z ich prostredia, kto bude chrániť ich záujmy. No, my sme mali našu novinárku, redaktorku na dnešnej konštitučnej schôdzi, ktorá sa opýtala aj predstaviteľov iných listín, že koho podporili a z akých dôvodov, tak najprv si vypočujeme predsedníčku Matice, pani Katarínu Melegovú-Melichovú. Nech sa páči. Teda, keď ide o samotný priebeh volieb, myslím si, že prebehli v najlepšom poriadku. Ľudia sa vyjadrili výsledky, teda vieme. Mám nádej vzhľadom na staronovú predsedníčku, že nebude pokračovať v takej práci, aká bola charakteristická pre Národnostnú radu 11 rokov, čo sa týka Matice slovenskej, pretože s takou prácou nemôžem súhlasiť ani takú prácu podporovať. Pani predsednička, váš komentár k tomu, ako sa stávala Národnostná rada doteraz voči Matici a čo sa tu, kde je tu priestor na zmenu? Na čo vlastne myslela pani predsednička? Hoci to aj ona v svojom predvolebnom programe povedala. Áno, asi kameň úrazu je iba v tom, že Matica Slovenská v Jugoslávii, teda v Srbsku, žiadala, aby sme ako Národnostná rada vyhlásili ich za ustanovizeň celomenšinového významu, čo bol proste možno iba nedorozumenie, pretože ustanovizňou Matica Slovenská nemôže byť. Ustanovizeň každá musí mať svojho zakladateľa a tým pádom Národnostná rada by musela vymenovať správnu radu, dozornú radu a vypísať súbeh na riaditeľa. To je ustanovizeň. Ale keď ide o združenie občanov celomenšinového významu, to samozrejme, že urobíme. Pán Surový, vy v svojej politike, pokiaľ ide o činnosť Národnostnej rady, budete mať partnera u kandidátov matičných, zdá sa. Ja som apolitická osoba, aj do tohto som celého projektu vyšiel s nádejou, že môžem niečo zmeniť, aj moji ľudia, ktorí boli na listine, že vieme niečo zmeniť v slovenskej menšine. Matica mala podobné črty programu, ktorých vidíme prienik a preto sme aj očakávali, že tá nová väčšina bude väčšina za zmenu, že sa nestane to, že z Matice nejakí sa vrátia, tí, čo boli na listine minule na pani Makanovej, teraz zase sa vrátia k nej. Čiže to myslím si, že aj Matica je veľmi sklamaná a aj my sme veľmi sklamaní, že tie zmeny nepôjdu takým štýlom a my sme Matici hneď hovorili, že Matica počas aj po obnovení a aj pred zohrávala veľkú úlohu a že mala by byť partnerom v Národnostnej rade. Vždycky popri pani predsedničky by mali aj sa konzultovať ale teraz je to celé, vidíte, ako sa to stalo, že tí matičiari, niektorí, ktorí boli voltrelci na tej listine, prešli tam, takže neviem, ako to bude Matice, to nemôžem komentovať. Nie, ja ak môžem povedať, teda nesúhlasím s tým, aby sa proste ľudia tak charakterizovali a obviňovali, že kto je za alebo nie. Všetci sme my členovia Matice slovenskej. A druhá vec, keď sa takto pozrieme, teda iba posledný štvoročný mandát, teda Matica mala tiež svoju listinu, ja som mala svoju listinu a boli ďalšie listiny, ale ak sa spamätáte, aj naša verejnosť, ak sa spamätá, a to nie je ťažko dokonca aj verifikovať, teda všetky správy, ktoré sú schvaľované, teda výročné, nielen Národnostnej rady, aj finančná, aj programová, ale všetkých našich ustanovizní sa schváľovala viac menej jednohlasne. Všetci mali právo opýtať sa, pozrieť, vidieť, žiadať si dodatočné vysvetlenie, či od koordinátorov, či od predsedov výborov, ktorí sú záväzne na tých zasadnutiach a tiež členovia výkonného výboru. Teda žiadne otázky, pripomienky neboli.
No predtým, ako si vypočujeme aj pána Brnu a Ligu Slovákov, chceli ste áno, niečo pridať? keď som sa rozprával s Maticou, tak oni hovorili, že nevedeli niečo na tých výkonných radách donáša a oni hlasovali za súhrnnú správu. Súhrnná správa je 8-stranový dokument, ktorý potvrduje auditor. Takého auditora môžete nájsť 1000. Na Slovensku bol škandál, že auditori schváľovali, oni pozerajú len či účtovníctvo, ale auditori nepozerajú, komu a išli prostriedky. Až teraz pred voľbami prepukla do verejnosti, že samotní členovia si hlasovali sami za seba, dokonca si rozdielovali tie prostriedky. Aby som tie prostriedky použil na mladých a na malé deti a nie, že by, čiže tam treba spraviť jednu bariéru. Buď ste členom, alebo ste na voľakej funkcii a nie, že by ste si potom i sami hlasovali. To treba tiež v štatúte spraviť, lebo to potom riaditelia škôl si hlasujú sami za seba, tí si hlasujú za seba, my to musíme v našej spoločnosti zmeniť. Každý si má rozhodnúť, chcem byť na funkcii, za to platený, alebo že by neboli duplicitné funkcie. Čiže pani predsednička má 3 funkcie, či 4. No najprv si vypočujeme pána. Chcem len povedať jednu vec, znamená, už je prvý pokrok urobený v tom smere, že riaditelia našich ustanovizní, kde sme my zakladatelia alebo spoluzakladatelia, viacej nie sú na listine. Teda nie sú členmi Národnostnej rady. A tým pádom novým štatútom sa určí proste, kto bude mať aké záväzky, kto za čo bude zodpovedať a kto kde môže byť. Agencia pre súkop záujmov, teda vždy sa môže osloviť a vždy sa môže povedať, či áno alebo nie. A keď ide pre mňa, že 3 funkcie, teda žiadny konflikt záujmov neexistuje, pretože Tomanová Makanová je zamestnaná iba ako podpredsedníčka zhromaždenia. Ale nemôžete stíhať 3 funkcie, že by ste boli efektívna. Ja môžem. Tie funkcie, ktoré sú stranícke, sa týkajú môjho voľného času a nie pracovného času. Áno, pán Brna, nech sa páči. Podporil som pánu Tomanovú Makanovú z tých dôvodov, že som bol aj v minulom zložení Národnostnej rady, jej prácu poznám, samozrejme, že nemôže byť lepšie. To, čo bola kritikovaná pred sklonkom minulého mandátu, budeme sa snažiť teraz všetci to napraviť, zlepšiť, aby to bolo, ako si to iní žiadajú, transparentné. Nepodporil som iného kandidáta, ako som povedal, pretože som si vypočul jeho program. Áno, je zhodujem sa s časťou toho programu, ale predsa Národnostnú radu by musel viesť človek, ktorý už na nejaký spôsob má niečo za sebou v práci pre nás Slovákov všetkých. Pán Surový, áno, je dobrý potenciál, ale možno na nasledovných voľbách. Ako komentujete to, pán Surový? Možno očakávajú všetci, nech vidíte, aký budete, koľko účinní v tej opozícii, aby vám vyjadrili dôveru. Áno, mne lichotí, ako pán Brna povedal, ale ja za 2 mesiace, ktorý som sa nezjavoval menšinovej, ako by som povedal, politike, ale cenami, ktoré som získal vo svete, som prispel rozšíreniu Srbska, kde si ma Srbi privlastnili, že som najlepší srbský dizajner vo svete a Slováci, zaznelo to aj slovenskej menšine, čiže ja som odreprezentoval celé Srbsko a celých Slovákov vo svete. A za 2 mesiace som spravil taký úspech vďaka tomu programu, lebo bola spoločenská objednávka za tými zmenami. A ľudia to ocenili, že nová energia, nová nádej, noví ľudia z našej listine, ľudia čo sú členmi, sú noví ľudia, ktorí neboli členmi Národnostnej rade, ľudia, ktorí chcú zmeniť niečo a za to aj išli do toho boja. Aj tí ľudia sú starší odo mňa a dali mi tú dôveru, že mi dôverujú a vidia tú energiu, ktorú môže Slovákov pohnúť pred. Predtým, než zverejníme, kto sú podpredsedovia nového zloženia, vypočujeme si aj pána Paula a Slovenskú stranu. Veľké pripomienky a kritiky som mal po pani Makanu. Pavel Surový pre mňa bol lepší kandidát v tom, že je mladý, že uvidel problémy. Troška pani Makanová viac odišla do kultúre, viacej sa bavila tými peknými vecma ako s tými problémami. A ja myslím, že toto je veľmi dobrý rozhodnutý rezultát. Dobré je, že pani Makanová je predsedníčka, pretože ona ostatných 13 rokov spravila tie väzy so Slovenskou, so štátnymi orgánami. A títo noví, ktorí prišli,
som rád, že sa aj z druhých politických stranov a že aj oni prinesú, aby Národnostná rada mohla veľa kvalitnejšie pracovať. Znamená, že nerozhoduje to, kto je predseda, ale aká práca sa na konci ukáže, aj aké rezultáty dosiahneme. Verím, že aj verejnosť bude sledovať, ako aj doteraz, prácu Národnostnej rady. Môžeme, pani predsednička, povedať, dokonca aj pán Surový, aj vy ste boli tam prítomní, kto sú noví podpredsedovia. Či ešte stále platí pravidlo, že sa prihľadá na zastúpenosť regionálnu a kto bude predstavovať Banát, Bášsko a Sriem? Teda náš štatút terajší, ktorý máme, znamená, on je jediný platný, pokým ho nezosúladníme s novými zmenami, ktoré máme v legislatíve, v samom zákone. Sú traja podpredsedovia určení, znamená, volili sa rovnakým spôsobom ako aj predsedovia, teda tajným hlasovaním a kandidovaním, znamená najmenej 1/3, 10 ho museli kandidovať a traja predsedovia, ktorí získali teda hlasy, sú, keď ide o Báčku, Juraj Červenák, keď ide o Banát, Jan Litavský a keď ide o Sriem, je to Miroslav Kožík. Štvrtým kandidátom bol Jan Paul a získal 12 hlasov. Všetci prví traja získali po 17 hlasov. To však aj naďalej neznamená, že ak právny tím, ktorý je tiež zvolený, alebo potom aj členovia Národnostnej rady nepovedia, že by bolo dobre mať každá listina svojho podpredsedu. Všetko znamená amandmenty, môžu prísť do úvahy, o všetkom sa bude rokovať. Právnici iba urobia teda odborný návrh štatútu a členovia 29 Národnostnej rady sa o tom vyjadria. Po konštituovaní výborov a komisí, verím, bude času hovoriť aj o nových programoch, ktoré si stanovia a nových cieľoch. Zaujíma ma však, nakoľko ste spokojní s tým predvolebným procesom a so samým priebehom volieb. Ako sa štát stával k voľbám do národnostných rád, či tam bola istácia ambivalencia, či to dosť odsledované, ako médiá, v akej miere ste spokojní, pán Surový? Čo sa týka štátu, by som povedal, že tie financovanie nebolo zabezpečené, ale čo sa týka organizačných, s RIKom sme mali dobrú spoluprácu, ale tu by som ešte uvedol, že neboli všetci listiny, nemali tých odboroch, nemali svojich zastupiteľov, to vidíme ako chybu. Čo sa týka kampaň prebiehala najprv veľmi korektne zo všetkých strán, až pokým sa nezjavili takéto letky proti mojej listine, kde nás spájajú s jednou stranou, tu dali predsedu, ja nie som politický, premiéra, našich kandidátov, ktorí vôbec nie sú v strane čestného predsedu Matice a napísali, a strašili Slovákov, že nám dajú 3 sendviče, že dám 3 sendviče a že pôjdu na Slovensko. Toto bol prvý krok, kedy kampaň začala byť špinavá s týmto letkom a taký leták bol spustený aj proti Matice, že sa zapredali politikom a ten druhý leták je to. Čiže to bol prvý krok. Druhý krok, ktorý by som ja predsedničky vyčítal, je keď hosťovala na televízii Petrovec. Jedna predsednička by nemala klamať, kde povedala, že údajne vie, že Požarevci, moja listina, za mňou stoja Pokrokoví a že zapisujeme Srbov, že by hlasovali. Republiková komisia zverejnila výsledky, že 0 hlasov bolo Požarevci. Toto takým štýlom prvo si treba preveriť, argumenty mať a potom ísť do verejnosti. Čiže aj tento leták, aj tie také reči mohli nám ubrať ten jeden mandát alebo výhru nad pani Makanovou. Čiže to sa mi nepáči. Čiže také by veci nemali vôbec zaznievať, čo sa týka kampane. Ďalej boli problém Kovačici, nedali na jednom volebnom mieste čítať ráno lístky. To je z našej strany, čo sme mali zaznamenané. To je tiež podozrenie, keď sa nedajú čítať lístky, že niečo sa môže diať a ostatné voľby prebiehali v poriadku. Ešte toto by som, doplnil by som ešte, áno, tí, čo nám dali podporu, tak nedostali, napríklad tej Padine, niektorí nedostali z nich lístky, čiže všetci neboli povolaní a tu ja navrhujem, aj to Národnostná rada mala vplývať na orgány, že by boli dvojazyčné, lebo veľa ľudí nevyšlo, lebo boli nahnevaní, že je Cyrilica. To Národnostná rada za 11 rokov mohla spraviť, že povedať, keď budete pozývať ľudí, dajte aj latinkou, aj cyrilicou, by neboli tak urazení Slováci. A ešte jedna vec, že neboli všetci
poroznášaný. Z Kovačice jeden pán, ktorý je tam... Čiže to malo ísť od dolu, to Národnostná rada mala? Áno, lebo mal štát áno, ale keď vy nepoviete a sa nepobúnite z dola, demokracia je o zmenou dola. Tak ako ja čo hovorím o transparentnosti, bojujem za to, dávam do toho srdce, to z dolu ide. My si nemôžeme vybojovať, ak budeme nemi. Čakať, prečo prepadla jednotka súd na Petrovci. Predseda povedal, ja som poslal list a nedostal som odpoveď. To tak sa nerobí politika. Politika sa robí, že chodíte, klopete, prosíte, dávate argumenty právne, ktoré sú dobré, že by Slovákom bolo lepšie. No na záver, to, čo našich divákov, voličov, Slovákov vo Vojvodine zaujíma, či ste pripravení, či môžeme čakať konštruktívnu spoluprácu a samozrejme, aby naša zastupiteľská inštitúcia robila v prospech nás všetkých. Čiže aj tých, ktorí prejavili vám dôveru, aj pani predsedničke, aj ostatným 3 listinám. Tá spolupráca je možná a kam bude spieť Národnostná rada do budúcna? Môžem ja najprv odpovedať, ale možno iba 2 vety. Máme veľmi málo času, preto vás poprosím. Viem, teda nezhodujem sa s tým, že štát si splnil svoj záväzok, keď ide o voľby do národnostných rád. Zákon veľmi decidne hovorí v článku 37, že volebný proces vyfinansuje sa z republikového rozpočtu. V dohovore teda Ministerstva pre štátnu správu, lokálnu samosprávu a Republikovej volebnej komisie, čo sa vôbec nestalo. Teda nebali sme vôbec možnosť mať všade pozorovateľov. Tam, kde sme mali členov voličských zoznamov, áno, a tam, kde nie, nič. Mnohí občania nedostali pozvánky, nevedeli vôbec v Lážanovom Sade, kde majú ísť hlasovať. To, že dostali iba Cyrilkou alebo aj latinkou, to je nie vec štátu, ale každej lokálnej samosprávy, lebo lokálna samospráva vypisovala lístky a posielala. Tretia vec, negatívna kampaň, ak sa voči niekomu viedla, tak sa viedla voči mne personifikácia Anna Tomanová-Makanová od februára tohto roku, znamená pol roka, na všetky možné spôsoby. Ale nie. Prečo sme neuvádzali a nedodávali proste aj poverencov, na žiadosť poverenca všetky údaje, ktoré sa žiadajú. Nie preto, že sa niečo kryje, ale preto, že sa niečo zneužíva. To ste mali zverejniť, aby nebolo žiadané. Na spoločenských sieťach a tak ďalej, a tak ďalej. Vy nesmiete kričiť, všetko je zverejnené, všetko je zverejnené. Žiadna zmluva na internete na stránky. Poďme teraz na stránku Národnostnej rady. Zmluvy ani nie, lebo zmluvy ani nemôžeme zverejniť. Myslím, že to aj médiá odsledovali celú situáciu, odsledovali aj médiá, takže naši diváci o tom poznajú. Kto dostal? Zverejnite združenia, ktoré združenia dostali, kto dostal? Pani Makanová, pán Surový. Dostanete. A keď ide o opozíciu a neopozíciu, chcem len povedať jednu vec, znamená, boli sme tu už 2 mandáty, teda prvý trval nie našou vinou 7 rokov, druhý 4 roky. Ja môžem povedať, že sa necítilo, kto je pozícia a kto je moc. Znamená, my musíme mať rovnaké priority a čiže pozície, za ktoré nie stranické záujmy. Áno. Pán Surový, vy k tomu máte. My budeme predkladať iniciatívy, ale prečo neboli problémy? Lebo mali väčšinu 18 a dvíhali ruke. Nikda nebol nikto proti. Dvíhali ruke ako chceli. No teraz dúfajme, že budeme mať tam. My, čo sa týka, keď budeme predkladať aký normálny návrh, aj budeme, čo sa týka nás Slovákov, aj to v záujme Slovákov, za to budeme hlasovať. Keď sa bude sprevádzať, že majú 15 väčšinu a stále si budú hlasovať, v tom im účinkovať nebudeme. Ďakujem vám zatiaľ, že ste nám išli v ústrety, predovšetkým našim divákom, samozrejme našim voličom, všetkým Slovákom, že sme mali možnosť zverejniť výsledky dnešnej konštitučnej schôdzi a budeme aj naďalej sledovať aj prvú schôdzu, aj konštitovanie výborov, aj komisie a budeme vás, vážení diváci, informovať o tom, ako bude bežať práca novej Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Ďakujem vám, vážení diváci, za pozornosť. Relácia Dobrý večer Vojvodina doznela. S novými obsahmi sa vám prihovoríme už o týždeň a pravda, že ohlasujem aj reprízne termíny okolo 2 hodiny ráno a zajtra predpoludním o 10. Pokračovaní o 11:30 môžete sledovať paletu. Naše obsahy sú vám k dispozícii aj na našej webovej a facebookovej stránke. Želáme vám dobrú noc a všetko dobré.